Dobre, takže ahoj Ivan, účastník nášho druhého workshopu Young Guns. Len takú krátku otázku, ako vnímaš vlastne dnešný druhý workshop, celú tú tému a čo si z toho odniesol? Tak dnešný workshop vnímam tak, že bol trošku viac teoretický, ale to nie je pripomienka, že by som sa na to sťažoval. Myslím si, že niečo takéto bolo treba a je dobré, že sa to dalo na začiatok. Osobne ma prekvapilo, že veľa ľudí sa zapájalo do toho a majú otázky. To je možno ten rozdiel, keď sa niečo podobné vyučuje na ekonomických školách alebo na ostatných školách, tak to všetci tak odpočúvajú, takže vidno tam ten rozdiel aj v prístupe tých ľudí. Super. Druhá časť s poliačikom príjemne prekvapila, musím povedať. Čo si odniesol od poliačika? Dobrá motivácia, ktorá za 15 minút vyšumí, ako to hovoril, ale nie. Bolo to v pohode. A z toho právneho nejaká jedna, dve veci, ktoré si najviac zapamätal? Jedna, dve veci. Výpoveď na konci mesiaca. A potom som si... Čo som si ešte značil? Neviem. Ja si väčšinou musím prezrieť po sebe poznámky a potom si robím taký review a z toho si odnesem potom. Nejaký odkaz do ďalších workshopov? Do ďalších workshopov? Možno trošku menej sa koncentrovať pri tých dverách, lebo sa tam urobila už druhýkrát tlačenica a trošku viac to tlačí túto dozadu. Super. To by bolo taký nápad na zlepšenie. Super, ďakujem. Čau. V pohode.